Vitajte v politickej aréne. Minister obrany Robert Kaliňák sa stretol s poslancom Tomášom Valáškom z Progresívneho Slovenska na TA3 v relácii Fe politike, kde medzi nimi prebehla ostrá výmena názorov. Kaliňák v jednej z pasáží obvinil Progresívne Slovensko z pokrytectva a kritizoval ich reakcie na kauzy spojené s mimovládnym sektorom. Kaliňák Valáškovi doslova hovorí: toto je jeden z asi najkrajších príkladov pokrytectva Progresívneho Slovenska. V zásade od prvého dňa to zatlkali, to sa nič nedialo, to nie je pravda, to je politický útok. Naposledy sa pokúsili, však to vlastne ani nie je pani Šimečková, ale hodili to na tú jej spoločníčku. Teraz už vlastne nikto pani Šimečkovú nepozná. A ja chcem povedať, že toto je presne ukážka toho, ako vlastne celé progresívne Slovensko funguje. Je to zbor mimovládkárov, ktorí takýmto spôsobom žijú celý život. Všetky mimovládky, ani vy ste to nerobili zadarmo. Pani Kleinert, teraz, ktorá je tak dotovaná, pani Števulová, pani Jaurová, ktorá mala robiť ešte účtovníctvo v tomto združení Fórum, vy ste v tom vlastne úplne všetci. A jedinú vec, ktorú my sme chceli ako Smer, je prijať zákon, ktorý umožní tieto zlodejiny a podvody kontrolovať. Lebo to sú peniaze daňových poplatníkov alebo Európskej únie. To je navyše ešte väčší problém, lebo patrí to medzi podvod a zneužívanie európskych fondov. A čo je úplne najhoršie, keď si pozrite celý ten systém, lebo progresívne Slovensko je zhmotnením toho mimovládkarského sektora. Snažili sa ovplyvniť voľby, aby nedosiahla táto vláda ústavnú väčšinu, čo priamo priznala pani Petková vo videu, kde povedala, že tá podpora bola smerovaná z týchto peňazí pre demokratické strany, čo je vraj dnešná opozícia. A teda ovplyvňovali voľby. Pozor, Šimečková je len vrch ľadovca, do ktorého sa treba pozrieť. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.